2, 3 a... Našla som vás. Jej, my hráme schovku? O tom nič neviem. Ja tiež nie, ale čo si tak kričala? Keď im poviem pravdu, bude to divné a možno trochu komplikované. Ale keď im poviem toto, tak to bude lepšie. To som si len skúšala hlas na dnešnú hodinu hudobnej. Ale hudobnú máme až zajtra. Jaj, aha, takto som si len poplietla dnešok so zajtrajškom. Nie si jediná, komu sa to stáva. Si sa nám tu kričala. Čože si sa zľakla v zrkadle? Čas na smiech. Ha, ha, ha. Pani učiteľka, môžem si ísť po vodu? Samozrejme, ale nebuď tam dlho. Sisa, čo sa ti stalo? Vidíte to? Tamto, pri stene, to čierne monštrum, či čo to je? To ono mi to spravilo. Sisa, veď tam nikto ani nič nie je. Určite to bola len nehoda. Asi si sa pošmykla na zemi. Nie, nebola to nehoda. Tam pri tej stene niečo je. Ono mi to spravilo. Vy to naozaj nevidíte? Sisa, pri tej stene nič ani nikto nie je. Asi to len, možno sa ti to zazdalo len preto, ako si spadla. Konečne to tam zmizlo. Ahoj, čo sa ti stalo? Ahoj, vieš, ja... Ty si Sophie, že? Áno, som. A prečo? S tými monštrami si mala pravdu. No počkať, ty... Tá krv, to je dôkaz toho, že si sa stretla s monštrami, že áno? Áno, stretla som sa, ale len s jedným. Čo? Tak to je ešte horšie ako s viacerými, pretože áno, logicky vyplýva, že viacerí budú silnejší, ale u nich, keď sa s nimi stretneš, je to práve že naopak. Jeden je silnejší ako ďalší, napríklad 5 alebo 10. Akom veľkom nebezpečenstve som. Po veľmi, ale naozaj veľmi veľkom nebezpečenstve si. Ak chceš prežiť, musíš tedy to odísť, musíš sa odsťahovať, alebo čo ja už neviem proste. Fakt, ak chceš prežiť, tak toto je jediná možnosť, čo môžeš spraviť. Iné možnosti nie sú. Len odísť. Pravdepodobne stratíš kamarátky. Ja som ich tiež stratila, ale je to jediná možnosť. Už to ide celkom priďaleko, veď vidíš, čo mi to už spravilo. Oh nie. Stratiť kamarátky, to je tiež dosť zlé. Študenti, vítajte na dnešnej hodine matematiky. Hej, Luci, pst. Nevieš náhodou správnu odpoveď na tú úlohu, ktorú nám diktovala? Ona nám niečo diktovala? Aha. Nie, tu nemôžem zostať. Musím si odskočiť, pani učiteľka. Dovidenia. Nie, zase si sa. Musím ísť za ňou. Ja musím ísť tiež, ale strašne sa ospravedlňujeme, ale je možné, že ide o život. Nikam som vás nepustila, ale dám vám neospravedlnené hodiny a potom neviem, čo budete robiť.
Počuješ to? To bude určite to, o čom nám si sa vravela. To, čo ju celý čas prenasledovalo a aj ubližovalo. Takže ona mala pravdu a my sme jej ten celý čas vôbec neverili. Čo keď je teraz vo veľkom nebezpečenstve? Ten zvuk sa mi vôbec nepáči. A myslím, že je to teraz niekde pri skrinkách. Mám nápad, niečo do tej beštie hodím. Napríklad odpadkový kloš. A myslím, že je to pri tejto skrinke. Myslím, že to už odišlo, ale ešte by ma zaujímalo, kde je Sisa. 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 Idem radšej zavolať sanitku. To zvládneš. Verím tomu.